Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme byť spolu pred Tvojou tvárou, že aj dnes ťa môžeme chváliť, uctievať. Ďakujeme Ti, Pane, že aj dnes môžeme spoločne otvoriť písmo, Pane, rozímať nad Tvojim slovom, nasýtiť sa Tvojim slovom, Tvojou prítomnosťou. Ďakujeme Ti, Pane, ďakujeme Ti, Duchu Svety, že si s nami, s každým jedným z nás, Pane, ja sa modlím, aby aj teraz, Pane, dotkol si sa každého a jedného občerstvujúcim, obživujúcim dotykom z neba. Každý, kto počúva, každý, kto po... that are uh... každej jednej rodiny, každého jednotlivca. Ďakujeme ti, že aj takto spoločne v online priestore teraz ťa môžeme uctievať, môžeme ťa chváliť, skláňať sa pred tvojou slávou, pred tvojim majestátom. Prosíme, Otče, aby mocným spôsobom hovoril si do našho života, aby obživujúcim dotykom si sa dotkol našich srdc, našich životov, aby si nás premienal, aby si nás priťahoval k sebe, páne. Modlím sa, aby každý jeden z nás sa mohol obnoviť v tvojom kráľovstve aby každý z nás mohol vôjsť pod vládu Tvojho kráľovstva, pod vládu Mesiáša. Modlím sa, Pane, nech sme upevnení v Tvojom kráľovstve, nech sme upevnení v Tebe, nech sme posilnení v Tebe, v mene Pána Iša Krista. Prosíme, aby aj dnes si otvoril naše porozumenie Božiemu slovu, aby si otvoril naše uši, naše oči, aby sme videli, počuli, aby sme boli posilnení vykonať Tvoju volu vo všetkom v mene pána Krista. Amen, amen. Takže, bratia a sestry, vítam vás aj dnes na tejto bohoslužbe a, a aj dnes sa budeme zaoberať spoločne Božím slovom a, a každému, každému je asi jasné, že je to veľmi zvláštna doba, ktorú žijeme. Je to, už, je to už rok, práve tento víkend, je to už rok, odkedy táto epidémia zasiahla aj Slovensko a v podstate asi nikto ani nečakal, že takto dlho to celé bude trvať. A, a samozrejme a, a, aj tejto novej situácii, a, aj diabol upgraduje svoje, svoje plány, ktoré má proti církvi. A písmo hovorí, že poznáme taktiky toho zlého, že poznáme jeho úskočnosť a na druhú stranu aj vieme z Božieho slova, ako na to reagovať. A preto túžim hovoriť dnes takým spôsobom, aby sme porozumeli tej dobe, ktorú žijeme a aby sme správne, duchovne vedeli reagovať na túto situáciu. Keď hovorím, že sú nám známe, to hovorí Bože Slovo, že sú nám známe jeho taktiky, jeho úskočnosť nášho nepriateľa, duchovných síl v ponebeských oblastiach, tak určite jedna zo základných taktík je to, aby sme sa dostali pod tlak apostázie, odpadnutia od živého Boha aby sme stratili živé spoločenstvo s pánom a preto a ja dnes chcem posilniť túto oblasť, lebo som presvedčený, že toto je, toto je tá taktika, aby sme stratili živý vzťah s pánom. Nemyslím si, že je to tak, alebo že tá hlavná taktika je v tom, že teraz ľudia vo veľkom odpadnú od pána v takom slova zmysle, že by popreli Krista, ale vieme, že apostatické sily pôsobia postupne, aj odpadnutie od Boha je vždy postupne, tak ako aj každý človek stárne postupne, deň za dňom, týždeň za týždňom, mesiac za mesiacom. A človek stárne, mnohokrát si to ani neuvedomuje, lebo je to postupné. Je to deň za dňom. A Takisto, takisto. E, takéto postupné nenápadné vie byť aj odpadnutie od živého Boha, od živého vzťahu s Bohom. Nie je to tak, že človek z ničoho nič upadne do ťažkých riechov alebo zaprie pána. Ale väčšinou je to tak, že človek ochabne vo svojom vzťahu s pánom, hlavne čo sa týka Božího slova modlitby lebo živý vzťah s Pánom udržiavame hlavne na základe spoločenstva s Božím slovom a na základe spoločenstva s Duchom Svetým, ktoré máme, ktoré máme na modlitbe. A o to zvlášť je tá situácia ťažšia v tom, že ten rok, ktorý je za nami 2020, aj začiatok tohto roka je rok, kedy po dlhý čas sme nemohli a ani teraz nemôžu prebiehať verejne bohoslužby. My vieme, aké je to veľmi dôležité, preto aj písmo hovorí, že nemáme opúšťať svoje shromaždenia, alebo v presnom preklade svoje shromažďovanie sa, ako hovorili s Židom 10.24, 25. Nemáme opúšťať svoje shromažďovanie sa. A prečo? Aby sme sa navzájom povzbudzovali, posilňovali. Samozrejme, vieme mať aj takúto online bohoslužbu, vieme sa povzbudiť Božím slovom. V určitej miere vie sa aj pomazanie, aj Božia sláva, Božia prítomnosť preniesť cez obrazovky. Vedia byť ľudia uzdravení pri obrazovkách, vieme vypovedať slovo viery. Môžeme použiť autoritu aj takto na diálku, ale samozrejme niečo úplne iné je, keď sa naplňa žalm 133, že bratia spoločne sa stretnú, bratia a sestry, aby uctievali pána, aby pomazanie čerstve zostúpilo na nás, aby sme, aby sme, ho spoločne uctievali. A tam Boh prikázal požehnaniu, tam Boh prikázal väčnému životu, tam Boh prikázal, aby zjavila sa Božia sláva, aby zostúpilo Bože požehnanie, pomazanie a je to úplne niečo iné, keď sa vieme zísť, keď, keď vieme klásť ruky, keď sa vieme spoločne naplniť Svetým Duchom, je to úplne iná úroveň. A samozrejme, aj keď sa ľudia obrátia, keď sa deti narodia, je to najlepšie, aby narodili sa do konkrétnej rodiny, aby mali zaopatrenie, lebo aj dieťa, keď sa fyzicky narodí, potrebuje fyzický dotyk, potrebuje byť nakojené, potrebuje byť... E proste postarané o ňoho a preto potrebuje mať rodičov, blízky vzťah s rodičmi a takisto aj duchovne, keď sa ľudia znovu zrodia, potrebujú blízky vzťah. Vďaka pánovi, že ľudia sa obracajú k pánovi, Uh, stále počúvam uh, aj medzi nami, že obrátili sa ľudia aj skrze, aj tento týždeň som počul, že skrze tú evangelizáciu, čo sme robili, tú video evangelizáciu, tak uh, jeden brat mi hovoril v Mikuláši, že jeho mamka sa obratila k pánovi. Uh, takže uh, počúvame, uh, že, že ľudia sa obracajú napriek tomu, v jednom z našich zborov som počul, že od januára 20 ľudí sa obratilo a je pokrstených, čo je, čo je úžasné. A, ale čo chcem povedať, aj tieto duchovné deti, ktoré sa narodia, potrebujú starostlivosť, osobné stretnutie, modlitbu. Dlhodobo určite je to neúnosné, to, to čo žijeme. A vieme, že jedna z nepriateľových stratégií vždy v dejinách bola, aby prekazil Božiemu ľudu sa stretávať. A ja vám poviem, ja som hlboko presvedčený, že jedna zo stratégií, ktorú má diabol s touto krízou, je to, aby církev nemohla uctievať pána. E, Netvrdím, že to je jediná stratégia, ktorú má. E, určite, ako sme viackrát povedali, je to nácvik e, na, na ak už nie začiatok uh, takej prísnejšej uh, globalizácie, uh, taká skúška toho, čo ľudia sú ochotní do akej miery uh, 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 sa podvoliť a podobne. Samozrejme je to ťažké o tom hovoriť, lebo sú, je s tým spojoč, spo, uh, spojená skutočná epidémia, proste tie niektoré prípady, hlavne tej britskej mutácie, sú naozaj veľmi ťažké. Uh, ale čo je dôležité, je dôležité pochopiť, tuto, že, že, že aj v tom je stratégia. Hej? Proste ako aj Možiš musel prísť za faraónom a povedať, prepusti môj ľud, aby mi slúžil, aby konal slávnosť hospodinovú na púšti. A samozrejme faraón sa odvolával na zodpovednosť pri práci, robili nečisté svedomie, ešte viac im navalil, keďže sa chceli uvoľniť. Nakoniec to celé dopadlo tak, že ešte ľud sa viac budil proti Mojžišovi, lebo farón im ešte viac navalil hej, práce, keďže sa takto nezodpovedne správali. Takže je to, je to naozaj ťažké a ja som hlboko presvedčený a ja chcem vás povzbudiť, aby modlili sme sa e, za to, aby, aby ja, ja naozaj tomu verím, čo hovorí Bože slovo, že ak ľud, ktorý je pomenovaný, na ktorým je vzývané moje meno, sa pokorí, bude sa modliť, odvráti sa od svojich zlých ciest, vyhľada moju tvár, pán hovorí, že odpustím hriechy a uzdravím krajinu. Uzdravím krajinu. A chcem aj dnes každého povzbudiť, aby, aby modlili sme sa týmto spôsobom, lebo aj v druhom liste... Timoteovi v druhej kapitole, keď sa píše, aby predovšetkým sa diali prímluvy za vládu, za kráľov, za v moci postavených, tak tam je konkrétne napísané, aby modlili sme sa za to, aby pokojne, v tichosti, bohabojne, v pobožnosti, v počestnosti sme mohli žiť a pracovať na našom hlavnom zámeri, zámere, ktoré nám Boh dal, cieli, že aby ľudia boli spasení, aby poznali všetci pravdu, evanielia, to je ďalší verš, ktorý tam pokračuje a jediného prostredníka medzi Bohom a ľuďmi, pána Ježa Krista. Takže mm, vidíte, že aj to je cieľ modliť sa za vládu, za dobré rozhodnutia, aby sme v tichosti a v pobožnosti mohli žiť. To nie je dobré, keď sa nemôže vykonávať spoločná pobožnosť. A ja teraz, ak dúfam, že ma dobre chápete, ja nehovorím proti opatreniam vlády, nehovorím, e, e, nechcem tým nič viac povedať, ako hovorím. Len hovorím, že, že toto všetko vie diabol zneužiť, lebo církev sa potrebuje stretávať. Církev potrebuje, či novouveriuši potrebujú starostlivosť. Církev sa potrebuje zísť, naplniť sa Svetým duchom, spoločne uctievať pána. A tak ako faraón chcel zabrániť tomuto, tak vidíme aj to, že diabol chce zabrániť. A som presvedčený, že jedna zo stratégií je zabrániť spoločnej bohoslužbe. Dokonca už môžeme vidieť, ak ste zachytili tento týždeň aj pán Figel, ktorý je bývalým predsedom KDH, ktorý sledujete politiku, na nejakom, on, on, je teraz nejaký v rámci Európskej únie, čo sa týka náboženskej slobody, nejaký predstaviteľ za Európsku úniu. A on sám v rámci Európskej únie podal nejakú sťažnosť na Slovensko, respektíve na to, že je, on to tak pomenoval, že je zabraňované našej náboženskej slobode konať bohoslužby aspoň určitým spôsobom. On sám poukázal na to, že najvážnejšia situácia, že že, takto, že, že... Nikde, tak ako na Slovensku, tak dlhodobo a tak prísne nie je karanténa uvalená na bohoslužby ako na Slovensku. Hej. Uh, ja som to neoveroval on, on to tak tvrdí a preto to aj napadol že, že vôbec sa nedajú konať bohoslúžby a, mh, ale aby ste ma dobre porozumeli ja teraz nechcem sa tomuto venovať ja len chcem poukázať na jednu vec uh, že obzvlášť v tomto stave keď sa uh, nie je možné uh, oficiálne legálne spolu schádzať uctievať pána zažiť spoločné pomazanie Božiu Slávu, Boží dotyk takým tým spoločným spôsobom, tak, tak o to skôr je, a to je moje povzbudenie, o to skôr je potrebné chrániť si svoje osobné spoločenstvo s Pánom. a Uh, lebo najhoršie by bolo, keby v tomto čase, kedy nie je možné mať veľké sromaždenia, konferencie bohoslužby, uh, aby v tomto čase človek strátil ešte aj vzťah s Bohom skrze modlitbu a skrze Božie Slovo, alebo že by tento vzťah zdegeneroval len do takej náboženskej formy, kedy človek sa pomodlí, prečíta si Slovo, ale nezažíva skutočne Boží dotyk, nehľada pána na tej modlitbe. Uh, uh, že by to zdegenerovalo len do takého niečoho, že pomodlíme sa s detičkami pred spaním, pred jedlom, uh, alebo keď príde nejaká ťažká naozaj situácia, zdravotný problém, tak, uh, alebo nejaká situácia, ktorá naozaj pritlačí, že vtedy sa pomodlíme. Ale ja budem chcieť poukázať z písma na to, že je veľmi dôležité uh, každodenné spoločenstvo, každodenná modlitba každodenné stretnutie sa s Bohom v Slove, obzvlášť preto, preto som celý ten úvod povedal, obzvlášť preto, lebo teraz e, vyše roka e, je, je taká situácia, že, že je ťažké sa stretnúť na Bohoslužbu. A fakt, e, faktom je to, že, že pôsobí to e, na boží ľud, lebo, lebo ja, neviem, ja som počul zasa od niektorých pastorov to, že dokonca aj e, behom toho roka, hej, keď, keď zrazu sa e, e, oteplilo, hej, duchovne poviem, že, že tá karanténa už nebola taká prísna a bolo možné sa stretnúť, za určitých podmienok, tak niektorí ľudia zostali paralizovaní strachom a, a napríklad neprišli na bohoslužby aj počas toho, keď už bolo dovolené sa stretnúť. Hej, aj oficiálne. E, teda, e, kedy kedy bolo povolené, e, na, ja neviem, stretnúť sa podľa tých pravidel na 15 m štvorcových jeden človek, alebo šesti ľudia, alebo neviem, akokoľvek, potom to bolo e, to sedenie šachovnicové. A predsa v niektorých ľuďoch k také paralýze došlo, že ani ja neviem, potom po pol roku, keď už bolo možné, nevyhľadali spoločné shromaždenia a to svedčí o veľmi ťažkom duchovnom stave týchto ľudí, podľa mňa, to je môj názor. A mm, ja vás sem pozbudiť v tomto čase e, posilniť svoj, svoju zbožnosť hej, osobnú. Prečo? Lebo Uh, už samotné to, že žijeme v posledných časoch, písmo hovorí, napríklad keď zoberiete známe podobenstvo Matúš 25 uh, o, o desiatich pánách, tak vieme, že tesne pred druhým pánovým príchodom uh, v posledných časoch, v ktorých my v podstate žijeme, bude tendencia zaspať, podriemkať duchovne a nebyť pripravený, hej, nemať dostatok oleja, nemať dostatok pomazania, nemať dostatok svetla. E, takže toto je naozaj, čo, čo tu hrozí a preto je mnoho výziev, hlavne čo sa týka posledných časov, že bdejte a modlite sa bdejte a modlite sa. Bdieť znamená, že človek nezaspí. Hej. Napríklad list Efežanom hovorí, keď Pavol píše do tejto cirkvi. A to si treba uvedomiť, že to bola charizmatická církev, že to bola církev, ktorá prežila prebudenie, hej, ohnivá církev. Keď čítate skutky 19 o tom prebudení, ktoré prebiehalo v Malej Ázii, ktoré prebiehalo v Efeze, obrovské prebudenie, a silná charizmatická církev tam povstala a Pavol im píše vo svojom liste potom, že zobuď sa, prebuď sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Proste niektorí ľudia do takého stavu sa dostali, že v tej charizmatickej církvi, že, že pospali. Hej? Preto im hovorí prebuď sa, lebo tí ľudia zaspali. To znamená, dostali sa do úplne inej reality. Čo, čo znamená zaspať? Hej? Zaspať keď človek zaspí, dostane sa do úplne inej reality. Mimo skutočnú realitu. Hej, sníva a všelijaké krásne veci alebo všelijaké hluposti sa mu môžu snívať. Dostane sa mimo reality, dostane sa do úplne inej reality, ale je mimo, je mimo skutočnú realitu a potom sa prebudí a znova je v tej skutočnej realite. A my sme sa prebudili, my sme boli vzkriesení k novému životu, náš duch vstal z mŕtvych, znovu zrodil sa a my sme si zrazu uvedomili skutočnú realitu, že Boh je živý, že dal svojho Syna za nás. Uvedomili sme si realitu Jeho obete na kríži, uvedomili sme si realitu Neba, uvedomili sme si realitu Pekla. Hej? E, videli sme toho neviditeľného, naše srdce sa otvorilo, náš duchovný zrak sa otvoril, náš duchovný sluch sa otvoril. E, e, vošli sme do úplne inej reality, hej? E, tak ako hovorí písmo aby sme si boli vedomi veci, ktoré sú hore, nielen veci, ktoré sú dole. Hej. Hľaďte na toho, ktorý je hore. Hľaďte na veci, ktoré sú hore. E, Apoštol Pavel mnohokrát pripomína, aby sme pamätali na nebeskú odčinu, hej, e, na nebeský domov, že tu sme len putníkmi. E, mnoho vecí, vieme práve preto vykonať a žiť radikálny život učeníkov, žiť radikálny život pre Krista, lebo sa otvoril náš duchovný zrak a my sme niečo videli. Tak ako je o Abrahamovi napísané, že videl mesto, ktorého architektom a staviteľom je Boh. On v duchu videl to mesto a on keď videl krásu toho mesta, on keď videl nebeský Jeruzalém, on bol ochotný opustiť tú vyspelú civilizáciu, tú najvyspelejšiu civilizáciu vtedy na Zemi, civilizáciu Babylonu, bol ochotný opustiť. O Možišovi čítame, že bol ochotný zanechať všetku tú slávu na faraónovom dvore, to vzdelanie. Proste on zrazu videl svoje povolanie vyslobodiť ľud z Egypta. On zrazu videl toho neviditeľného. On on, on, on pokladal toto všetko zrazu za smeti. Hej? Toto všetko pokladal za nič, hej? čo mu ponúkal Egypt. Vedel tým pohrdnúť, vedel, vedel keď to porovnal s Božou slávou, so svojím povolaním, tak vedel to všetko opustiť, lebo videl to, čo je neviditeľné. Vnímal realitu Božieho kráľovstva a takto sa nám otvorili oči pri znovuzrodení ale žiaľ, aj do tejto cirkvi v Efeze vidíme, že Pavol píše, že prebuď sa, kto spíš a zaskvie sa ti Kristus. Dokonca píše vstaň z mŕtvych. To znamená, že niektorí ľudia sa dostali až do stavu nielenže zaspatia, ale duchovnej smrti a znova musia byť skriesení k životu. Čiže hmm, to chcem povedať, že samotné posledné časy, hej, ako sme videli v podobenstve o desiatich pánách, e, e, ten refrén toho pozbudenia je bdejte a modlite sa. Bdejte a modlite sa. A o to viac, hej, my sme si niekedy mysleli, že tie posledné časy, keď prídu, že to bude hustnúť temnota, hriechy, nepravosti, že sa rozmnožia, čo je tiež pravdou. Ale vidíme aj takéto... Veď v podstate aj pán to hovoril, že prídu rôzne epidémie, rôzne mory, rôzne nákazy, vojny. A vidíme, že toto skomplikovalo tú stránku spoločnej bohoslužby, spoločného sromažďovania sa. A o to viac dnes chcem apelovať, naliehať, vyzývať vás, aby každý jeden prehodnotil svoj, svoje duchovné návyky. Lebo viete, v tomto v tejto dobe, tento rok, ktorý je za nami, ja osobne si myslím, že veľa ľudí stratilo nielen teda návyky zbožnosti, ale mnohokrát človek stratil mnohé návyky, ktoré mal, vypadol z toho takého klasického uh, rytmu života a ten rytmus života je v niečom dobrý, aj keď vždy tam hrozí uh, potom, že človek padne do nejakej rutiny uh, a že ide v takých zabehnutých svojich nejakých procesoch, ale to hrozí, ale v niečom ten zabehnutý systém je dobrý. Udrží človeka v bdelosti, v tempe, v nasadení, v dynamike života. A mh, taká lenivosť sa vie vtlačiť na človeka, a hlavne o duchovnej lenivosti dnes hovorím. A preto mojou modlitbou, mojou túžbou je, prebuď sa kto spíš, staň z mŕtvych a na novo sa ti zaskvie Kristus. A ak ste stratili svoje živé spoločenstvo s pánom, chcem vás veľmi silne povzbudiť, aby na novo navrátil si sa k pánovi. Určite nevojdi pod odsúdenie. Boh nie je ten, ktorý ťa odsudzuje. Boh je ten, ktorý ťa volá, ktorý ťa aj teraz ponúka svoju ruku, svoje objatie, svoje zmierenie. V Kristovi sa Boh s nami zmieril. Hej? Boh volá k zmiereniu hriešnikov, o to, na, o to skôr nás, ktorí sme synovia, ktorí sme v zmluve s Bohom, ktorý, ktorý si sa možno vzdialil, ale tak ako marnotratný syn môžeš sa navrátiť a vedieť, že, že čaká ťa otcové objatie, čaká ťa náruč, čaká ťa hostina, proste prsteň, topánky nové, bašavel, oslava, hostina a čaká ťa božie prijatie, otcová láska a milosredenstvo, čiže aj, aj keď si uvedomíš, že, že nejak si polavil, alebo dokonca možno si padol do nejakých hriechov, do, nejakých, do nejakého bahna si sa dostal, tak pán je vždy pripravený ťa vyslobodiť, vytrhnúť a akurát je potrebné volať na pána, približiť sa k Bohu a on sa priblíži k nám, a nie len tak jednorazovo povstať, ale chcem vás povzbudiť, aby sme čekli svoje duchovné návyky, svoje zvyky, aby sme, aby sme sa posilnili v Pánovej prítomnosti. A ako hovorím, nejde o to, aby sme len začali na novo mať nejaký pravidelný čas s Bohom, ale ide o to, aby to bol čas, kedy sa naozaj stretneš s Bohom, hej. Uh, kedy, aby neprešiel deň, že sa nebudeš modliť a nebudeš v slove, aby neprešiel týždeň, že si mal také silnejšie, mocnejšie stretnutie s pánom, že si sa naplnil svetým duchom, že Boh prehovoril k tebe. Hej? Lebo nejde o to mať nejaké, uh, vypestovať si nejaké náboženské zvyky. Hej? Vieme, že aj farizei boli silní, v týchto náboženských zvykoch, e, mali veľmi ustanovenú jasne modlitbu, pôsty, desiatky, e, čítanie písma, memorovanie, vyznávanie, e, proste frčali naplno. A predsa im Ježiš hovorí, že, e, že e, skúmate písma, dopodrobne skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte život, ale nechcete prísť ku mne. E, na inom mieste hovorí, že dobre o vás hovoril prorok Izaiáš, že približujú sa vaše pery, vaše ústa sa približujú ku mne, približujete sa ústami, perami ku mne a tá pobožnosť je niečím naučeným pre vás, je nejakým zvykom pre vás, ale, ale vaše srdcia sú ďaleko. Na inom mieste hovorí, že o farizeoch, o náboženských ľuďoch, že, že dobre, že modlia sa, čítajú písmo, ale že nikdy ste nevideli moju tvár a nikdy ste nepočuli môj hlas. Aj to je možné, že človek deň čo deň otvorí písmo, prečíta si niekoľko kapitol, pomodli sa, respektíve odmodli si svoje, ale nie je to stretnutie, kedy, kedy sa nasíti pánovou prítomnosťou, kedy kedy zostupí Božia sláva, Pánova prítomnosť, kedy Boh prehovorí k nám, kedy sa nám Boh zjavuje vo svojom slove, jedna s našimi životmi. A toto je účel dnešného povzbudenia, aby si sa takto navratil k Pánovi, aby sa obnovila Božia sláva, Božia prítomnosť v tvojom živote. Hovorím, ak sa je padol do hriechu, Božie slovo hovorí, on je verný, spravodlivý. A aby keď vyznávame svoje hriechy, keď činíme pokánie, že jeho krv nás očistie od každého hriechu, od každej neprávosti, odpúšťa nám. Čiže stačí len prísť k Bohu, zanechať tie veci, učiniť z nich skutočné pokánie, vyznať ich pred pánom a na vstúpiť do plnosti Božej prítomnosti. A písmo hovorí, že Boh len čaká, aby nám dal svoju milosť, svoje milosrdenstvo, že On má záľubu v tom dávať nám svoje milosrdenstvo, svoju milosť. Takže do tohto vás povzbudzujem, priatelia, ísť pred jeho tvár, hľadať hospodina, nasýtiť sa ním. Ale aj to viem, že toto sa môže jednorazovo stať, ale o mnoho dôležitejšie je uchopiť to do takého každodenného rytmu. A to vás chcem povzbudiť. I keď som povedal, že existuje aj taký prázdny náboženský rytmus hej, v tomto, ale existuje aj taký rytmus, v ktorom chodil... sa, Náboženstvo je to v tom, že ty sa pohybuješ v rytme tej modlitby, tej pobožnosti, ale nepočuješ tú nebeskú hudbu. Hej. Dôležité je, aby si aj počul tú nebeskú hudbu a potom sa hýbal v rytme tejto hudby. Ale žiaľ, mnohí ľudia hýbu sa v rytme, ale nepočujú žiadnu hudbu a to už je náboženstvo. Ja nie o tom hovorím, ale chcem ťa povzbudiť do toho, aby naozaj si sa stretol s Bohom, aby si to ukotvil vo svojom každodennom živote skrze slovo a skrze modlitbu. A chcem vás pozbudiť do tejto každodennosti, lebo ľahko sa stane, ako som povedal, v tejto dobe stratiť svoje duchovné návyky. Človek, človek viac možno padne do takého prirodzeného duševného života. Uh, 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 nasíti sa, ja neviem, na sociálnych sieťach, v, pri televízii, uh, neviem kde, hej, uh, ale uh, stráti, stráti, stráti boží dotyk a toto je, toto je veľmi zlé a preto vás povzbudzujem uh, k božiemu dotyku, k tomu, aby sme videli jeho tvár, počuli jeho hlas. A čo stačí? Stačí prísť k Nemu, začať hľadať Hospodina. Možno, možno to nebude takto, hej keď človek odpadol, ale príď do Božej prítomnosti, začni ho uctievať, možno sa len začne modliť v jazykoch, aby sa dostal do ducha, aby sa premodil z tej duševnosti, aby sa dostal do ducha. Začne sa modliť v jazykoch a Duch Svätý ťa uchopí, začne hovoriť k tebe, vyznaj svoje hriechy Pánovi, uvrhni starosti na pána, približ sa k Nemu a on sa určite priblíži k tebe. Urob to vierou, aj keď nič necítiš, nič nezažíváš, ale samozrejme hľadaj to, aby Božia slava zostúpila, aby pán prehovoril k tebe. Lebo Boh sa zjavuje vo svojom slove. Ako čítame o Samuelovi, že Boh sa mu zjavoval vo svojom slove. Boh sa zjavuje vo svojom slove. Keď čítaš slovo, keď počúvaš Božích služobníkov, kazateľov, ale chcem ťa pozbudiť do každodenného čítania slova, Treba mať svoj osobný vzťah s pánom. Keď čítaš slovo, Boh sa ti zjavuje v slove. A tak treba čítať slovo s takou túžbou, aby pán prehovoril k tebe. Dovtedy to čítaj, hej? keď potrebuješ prelomiť, až kým pán neprehovorí k tebe. Budeš vedieť, že, že prihovoril sa ti Svetý Duch, že, že je to réma, že je to živé slovo, hej? ktoré ťa posilnilo, napravilo, proste hovorilo k tebe. Ďalšia vec, je, ďalšia vec je modlitba každodenná. Hej, ale ostanem ešte pri slove. Chcem poukázať na Izraelcov na púšti. Hej. Je tam ten príbeh o Mane, ktorou ich živil na púšti pán. Týmto nadprirodzeným nebeským pokrmom ich pán živil. Samozrejme, to bol prirodzený pokrm pre ich telo vtedy. Ale e, symbolicky, e, alegoricky my to môžeme vyložiť tým spôsobom. E, v podstate aj Ježiš, keď hovoril o tomto chlebe z neba, o tejto mane, on povedal, že ja som ten pravý chlieb z neba a hovoril o tom, že je potrebné každý deň nasytiť sa týmto chlebom z neba. A to robili aj títo Izraelci na púšti. Boh im povedal, že každý deň, samozrejme okrem soboty, vtedy si mali nabrať na dva dní, ale, ale, každý deň, každé ráno mali vstať, zobrať manu, lebo ak si chceli nabrať na viacero dní, že zobrali viac manny, ako bolo treba, že na 3, 4, 5 dní, tak táto mana zosmradla, ščervivela a bola nepoužiteľná. Nevedeli sa ňou nasytiť a to isté platí aj duchovne, že človek nevie žiť zo starého pokrmu, nevie žiť zo starej Rémy, potrebuje čerstvý pokrm, potrebuje čerstvú Mannu na každý deň, čerstvú Rému na každý deň. Nepotrebuje každý deň prečítať ja neviem koľko kapitol, ale potrebuje Rému, potrebuje pokrm, čerstvý pokrm na každý deň. A to nám hovorí ten príbeh, to nám hovorí ten príbeh o Mane a my potrebujeme Krista, ten boží život, aby v nás prúdil každý deň. Chlieb z neba, každý deň. A prijať Krista každý deň, prijať slovo každý deň, to sa dá len v spoločenstve so slovom. Treba si uvedomiť, že Kristus je slovo, ktorý sa stal telom, že on je to svedečné slovo, ktoré sa stalo telom a písma sú slovom božím, ktoré sú napísané. A toto je dôležité pochopiť, že Kristus je Slovo. A spoločenstvo s Kristom v dnešnej dobe vieme mať skrze Slovo. A e, veľmi dobre to vystihol Derek Prince, ktorý v tej známej knihe Kresťanských základov povedal veľmi silnú myšlienku, kedy povedal, že v podstate človek len toľko miesto toľko miesta má pre Krista vo svojom živote, koľko miesta má v živote pre Božie slovo. Že len natoľko miluje pána, miluje Krista, nakoľko miluje slovo. Natoľko má spoločenstvo s Kristom, nakoľko má spoločenstvo so slovom. Natoľko poslúcha Krista, nakoľko poslucha Božie Slovo. Natolko miluje Krista, nakoľko miluje Božie Slovo. Lebo Kristus je to väčšie slovo, ktoré sa stalo telom. A nasledovať Krista znamená nasledovať Božie Slovo. Posluchať Krista znamená posluchať Božie Slovo hej, a nie ľudské tradície. Takže aký je náš vzťah k Slovu? Hej. ja vás sem dnes povzbudiť, aby obnovili sme svoj vzťah k slovu, aby sme dnes urobili silné rozhodnutie. Treba urobiť silné rozhodnutie. Obzvlášť tí, ktorí zvlážneli, zleniveli, odpadli od každodennosti prijatia pokrmu, je potrebné sa rozhodnúť, že každý deň príjmem, príjmem pokrm. Každý deň, príjmem, každý deň sa stretnem s Bohom. To je, to je slovo, hej? To je slovo každodenný vzťah so slovom. O mane sme hovorili, o, o, teraz sme to poukázali na tom, že Kristus je slovo. A teraz chcem povedať niečo ešte o každodennosti modlitby. A my vidíme príklad mnohých božích mužov v histórii, aj v písme biblických ľudí ktorí na každý deň žili s pánom. Hej. Napríklad, napríklad z Davidovho života, z Davidových žalmov je zrejme, že David každý deň sa zaoberal Božím slovom, miloval Božie slovo. Hej. Stačí si prečítať 119. žalm, ako David miloval to spoločenstvo s Božím slovom a ten vzťah s Bohom, ktorý mal pri rozjímaní Božieho slova. Potom, potom Dávid hovorí o svojej každodennej modlitbe. Dokonca niekoľkokrát do dňa Dávid sa modlieval a evidentne každého dňa hľadal pána minimálne. Na jednom mieste píše trikrát za deň, že hľadá pána, a inde píše, že sedemkrát dokonca za deň. Môžeme čítať, že za rána hľadám tvoju milosť, po nociach ospevujem tvoju vernosť, hej, deň čo deň. Každého dňa očakávam na hospodina, hej, žalm 25, hej. Hovorí, že, že každého dňa očakáva na hospodina, takže, myslím, že to je 5. verš v 25. žalme, uh, uh, takže, priatelia, táto každodennosť, stretnutia s Bohom je, je kľúčová, hej. Aj, aj minulé, alebo keď už som pri tých príkladoch, tak napríklad Daniel, hej, o Danielovi vieme, že dokonca... Keď bol zákaz na 30 dní, hej, bola tu karanténa na, na modlitbu, hej, bol zákaz, bol zákaz, prísny zákaz, predložiť Bohu modlitbu hociakému Bohu alebo dokonca hociakému človeku nejakú žiadosť, nejakú prozbu okrem kráľa. A nasval to tak, celé pripravili na Daniela, lebo vedeli, poznali jeho pobožnosť, že, že neuhne od toho. Takže hoci bol vydaný zákaz modliť sa k Bohu, Uh, tak Daniel to neurobil tak, že nejak tak potajme, proste niekde pod vankúšom. Prečo? Mohol, nie? Uh, pod perinu a nejak v srdci, alebo takým šepotom, alebo hlasy to volať na pána, ale pod perinou, mohol to urobiť. Ale, ale uh, taký svetý just tam bol, hej, že, že nezapriem pána. Uh, proste poriadok Boží je, poriadok Boží však, Takže hovorí, že čo, teda čo, niečo hovorí, čo urobil, otvoril pekne okno smerom na sveté mesto, na Jeruzalém a začal hlasito volať na pána. Uh, začal ho uctievať, začal ho oslavovať a čo chcem povedať, ako mal vo zvyku, ako to mal vo zvyku, alebo ako to robieval každý deň. Hej. Takže uh, to je 6. kapitola Daniel, myslím, že 10. alebo 11. verš. Uh, tak to urobil, ako to mal vo zvyku. Hej. Tak to urobil, ako to mal vo zvyku. Takže, priatelia, bol to zvyk v jeho živote. Hej. E, napríklad, my vidíme, že aj e, Mesiáš, Kristus, Pán Ježiš, mal tento zvyk. E, m, napríklad, my vidíme v Markovi 1.35, že hneď za rána ešte vstal, išiel sa modliť na osamele miesto, hľadať Božiu tvár, e, modliť sa. Hoci do noci čítame, do neskorej noci bola kampaň, prebiehala kampaň uzdravujúca, modlil sa za vyslobodenie mnohých ľudí, ale hneď za rána vstal, hľadal pána. zrejme preto, lebo to mal vo zvyku. Ale niekto môže povedať, že tam to nie je napísané. Mnohokrát čítame, že Ježiš sa mnohokrát modlil, hej. Hľadal otca v modlitbe, stiahol sa mnohokrát do samoty, keď sa aj dlhšie modlil, niekedy celú noc, hej. Sa modlil, keď napríklad išiel ustanoviť učeníkov, Uh, alebo pred kampaňou uh, uh, v, v Genezarete vieme, že išiel na horu sa modliť uh, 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 a dlho sa modlil. Ale um, my vidíme, že Ježiš každého dňa hľadal pána v slove a v modlitbe. Ja to napríklad vidím osobne v prorokovi Izaiášovi. Môžete si aj otvoriť, aby ste si otvorili aj písmo dnes. Hej. Takže môžete si otvoriť uh, Izaiáša 50. kapitolu a od 4. verša prečítame. Hej. Takže Izaiáš, 50. kapitola. Počkám, než si otvoríte. A budeme spolu čítať. Hej. Pozri sa do svojej Biblie a čítajme spolu. Hospodin pán. Hej, toto, je, toto hovorí Izaiáš, ale ako uvidíte, keď to dočítame, je to prorocké, je to prorocké slovo, o ktoré hovorí o Mesiášovi, o jeho vzťahu s nebeským mocom, o jeho učenickom postoji k o jeho utrpení, o každodennom braní kríža. Hej. Poďme si to pozrieť. Štvrtý verš. Hospodin pán dal mi jazyk učených, aby som slovom vedel občerstviť ustatého. A teraz počúvaj. Každé ráno prebudza mi ucho, aby som počúval ako učeník. Hospodin pán otvoril mi ucho, a ja som sa neprotivil, neodvrátil som sa. Telo som nastavil tým, ktorí ma byli, a líca tým, ktorí mi trhali bradu, tvár som si neukryl pred potupnou slinou. Tu vidíme, že toto je mesiašské miesto, mesiašské písmo, prorodstvo Mesiašovi. Ale hospodin pán mi je na pomoci, preto som nevyšiel na posmech, preto som si zatvrdil tvár ako kremeň, a vedel som, že nebudem zahambený. Lebo blízko je ten, čo mi priznáva právo, kto sa odváži prieť so mnou. Spolu sa postavme, kto je môjim žalobcom, nech pristúpi ku mne. Aj hla hospodin pán mi je na pomoci, kto ma odsúdi. Hľa, všetci sa rozpadnú ako rucho, mole ich zožeru. Amen. Takže e, poďme k podstate veci, čo dnes hovoríme. Každé ráno mi prebudza ucho, aby som počúval ako učeník. Hospodin pán otvoril mi ucho a ja som sa neprotivil, neodvrátil som sa. Toto je, tu Ježiš vysvetluje, že pán mi dal jazyk učených, aby som slovom vedel občerstviť ústateho. Mnohí obdivovali, čítame v evaneliách, že obdivovali tie slova milosti, ktoré vychádzali z Ježišových úst obdivovali tie slova viery. Hej, ľudia videli, že hovorí s autoritou, neako farizei, kniazi, zákonnici, ale že hovorí s autoritou Božeho Syna, že hovorí s nebeskou autoritou, že, že, že hovorí slova milosti, slova, ktoré občerstvujú. A tu hovorí, ako je možné, že, že vedel vždy priniesť v správnom čase byť v správnom čase na správnom mieste, priniesť tie práve slova k tej pravej osobe. Proste bol v duchu, proste robil to, čo videl robiť otca, hovoril veci, ktoré počul hovoriť otca. Hej. Proste hýbal sa intuitívne v duchu, prečo? Kvôli každodennému vzťahu s pánom. A na toto chcem poukázať, že každého rána otec prebudzal jeho ucho. Hej. A ja osobne som presvedčený, že, že to bol čas, kedy sa on modlil, že to bol čas, kedy rozímal nad Božím slovom. Hej. Netvrdím, že stále nosil do sebou zvitky, lebo ako dobrý Žid mal Božie slovo vo svojom srdci, vo svojej hlave, namemorované, vedel ho z pamäti. A Vedel si ho pripomenúť, vedel mu ho Duch Svätý pripomenúť na modlitbe, ale zaoberal sa každý deň Božím slovom. Otec mohol k nemu prehovoriť, vedel ho povzbudiť, vošiel do Božej slávy, nadýchol sa reality Nebeského kráľovstva, upevnil sa v otcovej láske, v tej autorite Božieho Syna, hej, obnovil sa v tom, kto je. Hej, ako Boží syn, obnovil sa v tom zámeri, v tom cieli, s ktorým prišiel, obnovil sa v tom, že môjim pokrmom je činiť volu môjho otca v nebi. A preto mal silu deň čo deň vykonať Božú volu, lebo deň čo deň strávil svoj čas otcom. A my sa nesmieme dať oklamať, že žijeme tak nejak na polovičku plynu, alebo ani ako to povedať. Každý žije teraz inú situáciu, ale... Hovorí mnohé zvyky, mnohé, mnohé, z mnohých tých rytmov života sme vypadli a, a, a ľahko človek vypadne z toho rytmu stretávania sa s pánom. A ja teda každého povzbudzujem, obnov v sebe tento zvyk, urob dnes pevné rozhodnutie, že každého dňa, teraz po bohoslúžbe, Uh, dnešný večer ešte. Uh, a od zajtrajšieho dňa, deň čo deň. Veď je to tak vzrušujúce. Je to také privilegium proste postaviť sa pred nebeského Otca. Spoločenstvo so Svetým duchom je tak zrušujúca vec. Modliť sa v jazykoch, hľadať Božiu tvár, zažiť Boží dotyk, zažiť objatie od Svetého ducha, potešenie od Svetého ducha, prijať sílu, prijať víziu, prijať nápady od Boha, ktorý nám chce radiť, ktorý nás chce viesť. Hej? A toto všetko sa dá len v atmosfére, ducha svetého, toto všetko sa dá, novú silu človek príjme do života. Hej? Proste nedá sa žiť kresťanský život bez modlitby, bez Božieho slova, bez každodenného nasytenia sa Kristom. Hej? Aj tu čítame ďalej, hospodin pán o, o, otvoril mi ucho, ja som sa neprotivil, neodvrátil som sa a teraz pokračuje. Telo som nastavil tým, ktorí ma byli a lica tým, ktorí mi trhali bradu. Tu vidíme jednu vec to, že Ježiš mal vzťah s otcom, to, že každý deň sa upevnil vo svojom učenickom postoji v rozhodnutí vykonať Božú vôľu, posilnil sa Božou milosťou každý deň, každé ráno, prijal rému, hej, život, ducha, tak potom bol schopný nastaviť telo tým, ktorí ho byli a lica tým, ktorí mu trhali bradu. A čo chcem povedať? Ježiš ako človek by nevedel ísť na kríž, by nevedel zniesť tieto veci, keby nezostával v duchu. On bol človekom, prijal podobu človeka. Preto aj on sa potreboval modliť. Keď sa on potreboval modliť, postiť, hľadať Božiu tvár, zostávať v Božom slove, aby mohol povedať, je napísané, musela byť réma v jeho srdci, tak o čo skôr to potrebujeme my, priatelia? Uh, a týmto premostím asi do posledného príbehu, ktorému sa dnes budem venovať, a to je Ježiš v Getsemanskej záhrade tesne predtým, hej, keď išiel na kríž. Keď išiel zobrať svoj kríž, keď išiel priniesť výkupné za ľudstvo, a my vieme, že tu bola naozaj hodina temná, temnoty, keď nielen mal zobrať naše hriechy, ale keď sám sa mal stať hriechom za nás, mal stratiť spoločenstvo s otcom, ktoré nikdy nestratil. A uh, mal byť odsúdený za naše hriechy, mal tú temnotu všetku zobrať na seba a svojou smrťou e, zahubiť toho, ktorý má moc smrti, diabla, ako hovorí písmo, prišla tá temná hodina, kedy mal byť zradený, obetovaný a e, zrazu v tom tlaku on sám, on sám čelil obrovskému zármutku, obrovskému tlaku na svoju dušu. Prišla tá hodina temnoty a on išiel a modlil sa v gecemane a hovorí, páne, ak je možné, nech ma minie tento kalich. Ale nie moja, ale tvoja vola, nech sa stane. Hej? A nakoniec vidíme, že zobral ten svoj kríž, nechal sa oplúvať, ako čtáme v prokovi Izajašovi, nechal sa zbičovať, oplúvať, trhali mu bradu, všetkým tým utrpením prešiel, ktoré hovoria Evanielia, ktoré hovoria proroci. A práve preto bol schopný zobrať kríž na seba, lebo bol s otcom lebo počúval každého rána. A Ježiš povedal, každý, kto chce ísť za mnou, každý, kto ma chce nasledovať, každého dňa potrebuje zobrať svoj kríž na seba a tak ma nasledovať. Nedá sa ísť za Ježišom. Čo je to kríž? My vieme, že to nie je choroba, že to nie je chudoba. Hej, tak ako hovoria mnohí náboženskí ľudia, kríž je keď sa naša vôľa kryžuje s Božou vôľou. Keď sa naša vôľa dostane do rozporu s Božou vôľou, musíme ukryžovať svoje túžby, svoje žiadosti, svoju telesnosť a podriadime sa Božej vôli. A uh, je dôležité si uvedomiť, že zobrať na seba kríž a zomrieť samému sebe nedokáže nikto. Preto sme sa museli znova narodiť. Preto nám bol daný Duch Svety. Preto sme prijali naplnenie Duchom Svetým, aby sme to boli schopní urobiť, ale potrebujeme sa udržať v dobrej duchovnej kondícii. Dokonca vidíme, že Ježiš, samotný Boží syn, sa potreboval udržať v dobrej duchovnej kondícii vo vzťahu s Otcom, aby bol toto schopný urobiť. A ten Izajaš 50. kapitola práve o tomto hovorí. Ten každodenný vzťah mu pomohol každý deň zobrať na seba svoj kríž. Ježiš nezobral prvýkrát svoj kríž na seba vtedy, keď mu ho naložili, ten drevený kríž. Ježiš bral kríž každého dňa. Každého dňa odolával pokušeniam, hovorí písmo, a víťazne odolával pokušeniam. Každého dňa sa podával otcovej vôli a mal v tom radosť konať otcovú vôľu. Mal, to bolo jeho pokrmom. Pokrm nám spôsobuje radosť však, bratia. Láska je však. A takisto aj Božia láska ide sa žalúdok však. Keď, keď príjmaš duchovný pokrm, keď, keď, keď proste to ťa uspokojí. Hej? čiže konať Božiu vôľu je našim pokrmom. A ty vidíš, že aj ten kríž zobrať môže byť pre človeka výzvou, ale zároveň radosťou, ak sa v ňom uvoľňuje Boží život. Hej? Ak príjme tento pokrm a my vidíme jednu vec, že Ježiš nakoniec bol schopný podať svoju vôľu otcovi, zobrať svoj kríž na seba a úplne správne jednal pred Pilátom, pred, pred zákonníkmi, povedal tie správne slova, keď bolo treba mlčať, mlčal, keď bolo treba povedať niečo, povedal. A na druhú stranu vidíme učeníkov a týchto učeníkov zobral zo so sebou. A čo im povedal? Zobral Petra Jána Jakuba a hovorí, poďte, modlite sa spolu so mnou. Modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Duch je síce hotový, pripravený, ale telo je mdlé, telo je slabé. Preto sa modlite, aby ste nevošli do pokušenia. Modlite sa, aby ste vedeli obstať v tejto temnej hodine, aby ste vedeli z dopredu vyplniť Božiu vôľu. Hej. A trikrát odišiel od nich a trikrát sa vrátil a trikrát ich našiel spať. A hovorí, bdejte, modlite sa, či ste nemohli aspoň hodinu so mnou bdeť. Priatelia, a to je výzva, uh, aspoň hodinu denne bdeť s pánom. Uh, to, je, to je, do čoho chcem vás vyzvať. hej. Uh, práve tento čas nemusí byť časom, kedy strátiš dobre duchovné návyky a tá pandemická lenivosť na teba príde a stratíš dynamiku. Ale naopak, toto môže byť čas, kedy sa upevníš v hľadaní pána, kedy, kedy upevníš svoje zbožné návyky. Takže to chcem povedať, že učeníci tu zlyhali, zaspali, neposilnili sa v pánovi. Naopak Ježiš, keď sa modlil k Otcovi, je napísané, že prišiel aniel z neba a posilňoval ho prišiel aniel z neba, prišla Božia prítomnosť a posilnil sa v Božej prítomnosti. Aniel pánov, hospodinov ho posilnil, ale učeníci, keď si zdriemli, veľmi sa neposilnili v pánovi vtedy a my vidíme, prečo pán im odporúčil modliť sa. Nejaký čas predtým učeníci E, zase mali svoju chvíľku, hej, a hádali sa, kto je väčší, e, rozdelovali posty v Božom kráľovstve. E, a e, potom prišiel Ježiš a začal s nimi hovoriť e, o tom, že ho zradia, o tom, že ho zapru. A Peter, Peter proste hovorí, nie, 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 pane, ja tomu rozumiem úplne, že títo tu ťa zradia, zaprú, proste, ale ja, pane, ťa nikdy nezradím, ja ťa nikdy nezapriem. A ja vám poviem, ja som hlboko presvedčený, že Peter to myslel úprimne, myslel to vážne, urobil jasné rozhodnutie, v ňom bolo jasné rozhodnutie nasledovať pána, aj keby mal zomrieť. A ja verím, že každý jeden z nás urobil takéto rozhodnutie, a že sme ochotní skôr zomrieť, ako, ako, zaprieť Krista. Že sme ochotní nasledovať pána, kamkoľvek by išiel. E, verím, že sme ľudia ako apoštoli, ktorí povieme, že Boha treba poslúchať viac ako ľudí. Poznáte ten príbeh, hej? Keď dostali zákaz e, nielen zhromažďovania sa, ale dostali zákaz e, vyučovať v jeho mene a hovoriť v jeho mene, tak povedali, mm, uznajte, bratia, či, je, či nie je e, potrebné poslúchať viac Boha ako ľudí. Takže, e, čo chcem tým povedať, Peter urobil silné rozhodnutie Peter robil silné rozhodnutie aj, aj, a verím, že aj my sme robili to rozhodnutie v živote. Nasledovať Krista kamkoľvek pôjde. Uh, uh, urobili sme rozhodnutie činiť jeho vôľu, lebo ten, kto činí jeho vôľu, trvá na veky. Uh, urobili sme rozhodnutie budovať Božie dielo, budovať církvy, uh, byť na žatve. A mnohé iné dobré rozhodnutia sme urobili. Rozhodnutie posvedcovať svoj život. Rozhodnutie ísť za pánom, ísť nasledovať baránka, nech pôjde kdekoľvek. Ale Peter urobil toto silné rozhodnutie, urobil toto silné vyhlásenie a Ježiš mu hovorí prorocky, že, že Peter ešte, ešte 24 hodín neprejde. Uh, prvne skohut kiríka toto nastávajúce ráno trikrát ma zaprieš a peter hovorí nie nie pane toto sa nemôže stať toto sa nikdy nestane a urobil pevné rozhodnutie ale potom môžeme vidieť ako sa peter správal prvá vec je že keď prišiel uh, judáš zradiť ježiša boskom uh, uh, Písmo hovorí, že jeden z učeníkov a <laughs> vieme, ktorý to bol, lebo... Uh, nie, nie vo každom evanjeliu je napísané. Myslím, že v Mačovi, v Lukášovi je napísané, že jeden z učenikov. A myslím, že niekde je aj napísané jasne, že to bol Peter, ale my aj tak vieme, že to je Peter, lebo... Peter bol dynamický, horlivý boží človek. Kým ostatní len rozmýšľali, Peter už konal. Hej. Tam je napísané, že, že všetci tí učeníci, že učeníci prišli a pýtajú sa pána, že páne, vyberieme meče a udrieme. A kým oni sa dohadovali s Ježišom, hej. a kým Ježiš im vysvetlil, že nie, nie, kto mečom bojuje, mečom zahynie, a kým Ježiš učeníkom vysvetloval, kým učeníci sa pýtali, či toto nedeme urobiť, Peter už mal v ruke meč a už odsekol Malchosovi, uh, sluhovi ucho. A čo chcem povedať? Človek, ktorý spal, človek, ktorý nebdel, človek jednal ako prirodzený človek, jednal v tele, odsekol mu ucho, Ježíš bol v duchu, Ježíš bol ponorený v duchu, bol posilnený Božou prítomnosťou, anielom pánovým, a Ježíš zobral to ucho, očistil ho, s -s -s, eh, hej, a pekne priložil mu ucho a uzdravil ho. Ježíš bol v duchu. Ježíš vydal jasné svedectvo pred Pilátom. Ježíš zobral na seba svoj kríž. Ježíš naplnil a povedal, je dokonané. A Peter išiel a dievka jedna hovorí, že písmo hovorí, že jedna dievčina hovorí, že, že aj teba poznám, aj ty si s ním chodil. Nie, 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 nie ja ho nepoznám. A potom aj ostatní hovoria, hej, aj ty si s ním chodil. Nie, hej, nie, proste. A potom hovoria, aj prízvuk, nárečie ťa prezradza. A proste písmo hovorí, že začal sa zaprisahavať, proste odvolávať sa, prisahať, proste nie, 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 nepoznám ho. A vtedy Kohuc zakýký rekal, pán pozrel na Petra a ja vám poviem, to nebol pohľad odsudenia. Ja som hlboko presvedčený, že v Ježišovom pohľade nebolo odsudenie. Pozrel na Petra. A Petrovi všetko došlo. Ale čo, čo je pointa, o čom hovorím, je to. Ježiš vedel jednať v duchu, lebo sa modlil. Peter jednal v tele, zaprel pána, lebo nevedel ani hodinu bdeť. Ja chcem z toho robiť jeden vývod. Nedá sa žiť život v duchu. Nedá sa žiť výťazný život. Keď človek nečerpá od pána. Dokonca nie je to možné, aj keď zavedie nejaký každodenný modlitebný život na štýl farizeov, že modlí sa síce, číta si písmo, ale nevidí jeho tvár, nepočuje jeho hlas. Skúma písma, prečíta Bibliu za rok, ale, ale skúmate písma, alebo si myslíte, že v nich máte život, ale nechcete prísť skúmne. Je dôležité skúmať písma. Je dôležité sa modliť, ale je dôležité stretnúť sa s Bohom. Zobrať život, zobrať pomazanie, zobrať posilnenie, lebo na Petrovi vidíme, Peter urobil pevné rozhodnutie. Nie, nezapriem ťa. Nie, nezradím ťa. A, a myslel to vážne, ja som hlboko presvedčený, že to bolo pevné rozhodnutie. A tým chcem ukázať, že ani naše pevné rozhodnutie nehrešiť. Ani naše pevné rozhodnutie získavať učeníkov, získať duše pre Krista, evangelizovať. Ani naše pevné rozhodnutie v mnohých iných záležitostiach. Nie, už nebudem negatívne hovoriť. Nie, už nebudem kritizovať, nebudem reptať. Ja budem vďačný, budem pozitívny. To, to nie je možné prirodzenému človeku. Jediná možnosť je, že človek sa znovu zrodí, naplní sa Duchom Svetým a potom deň čo deň kráča v Božej prítomnosti. Stane sa priateľom Božím a každého dňa, každého rána, nechá, aby pán prebudil jeho ucho, aby počúval ako učeník. Aby pán otvoril naše oči, aby sme každého rána videli tie zázraky Božie v jeho slove, jeho divy v jeho slove, tak ako sa byť modlí. Čiže, priatelia, toto je povzbudenie. Byť človekom Božej prítomnosti aj v čase korony a každého dňa nazbierať mannu. Každého dňa sa nasýtiť samotným Kristom, stretnutím s ním, vidieť jeho tvár, počuť jeho hlas a vtedy budeme schopní žiť v duchu. Zostaňte v duchu, choďte duchom, žite duchom a nevykonáte skutky tela. Ľudia si myslia, že keď nevykonáme skutky tela, keď sa budeme seba ovládať, keď sa budeme snažiť, keď sa posvetíme, vtedy budeme v duchu. <laughs> Nie, písmo hovorí, buďte v duchu a nevykonáte skutky tela. A byť v duchu je jednoduché. Byť v duchu je uvedomovať si prítomnosť ducha svetého. Žiť v duchu. Hej. Skončím tým, minule sme čítali tiež jeden verš v 1. Tesaloničanom, tesaloničanom 5.16, tuším to je, neprestajne sa modlite. Neprestajne sa modliť pre mňa osobne znamená dve veci. Prvá vec, neprestane sa modliť, dávam to do súvisu s neprestajnou s neprestajnou obeťou v Starej Zmluve. Každodenná obeť alebo neprestajná obeť, ktorá bola prinašaná ráno i večer. Proste deň čo deň bola prinašaná obeť a písmo to nazýva každodenná alebo neprestajná, nepretržitá obeť. A keď písmo hovorí o neprestajnej modlitbe, verím, že to znamená, že je potrebné každého dňa sa modliť. Niekto sa bude modliť ráno a večer, niekto sa bude modliť raz do dňa, niekto sa bude modliť možno viac, ale ja verím, že každého dňa je potrebné oddeliť, posvetiť čas pre pána. Verím, že najlepšie je ráno, keď človek stane. Najlepšie mať rozsvičku pred zápasom, nie po zápase. Najlepšie je naladiť nastroje pred tým, než orchester ide odohrať vystúpenie, nie potom. Hej. Takže dobre naladiť sa na pána hneď za rána, to je určite lepšie alebo teda, kedy v čase korony stávaš, e, ako vstaneš, nalaď sa na pána a zostaň naladený. Čiže neprestane sa modliť, na jednej strane znamená mať oddelený, posvetený čas, kedy sa naozaj stretneš s Bohom a potom Neprestane sa modliť samozrejme znamená aj to, že človek si neustále uvedomuje prítomnosť Svetého Ducha, žije v spoločenstve so Svetým Duchom, dbá na intuíciu, hej, ako je napísané, na všetkých svojich cestách ho spoznávaj. Nespoliaj sa na svoju múdrosť, na svoju rozumnosť, ale spoznávaj pána na všetkých svojich cestách. E, to je dôležité. Spoznávať pána, rozpoznávať, že on žije v tebe. E, keď ti hovorí hop, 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 stop, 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 ideš niečo povedať, a Svetý Duch ťa zastavuje. Alebo nechce sa ti otvoriť ústa a povedať niečo pánovi, ale svetý duch ťa pobáda. Hej. E, zostávaj v spoločenstve s duchom svetým. Ideš v aute, môžeš sa modliť. Môžeš sa modliť v duchu, môžeš sa modliť s porozumenie, môžeš uctievať pána. Najlepšie s otvorenými očami samozrejme. E, ideš sa prejsť, ideš na prechádzku, trošku D-vitamín zobrať zo slnečka. Tak, tak. E, čo? Modliš sa, uctevaš pána. Eee, ako Nehemiáš, rozprával s kráľom a zároveň mal srdce pri pánovi a vo svojej duši rozprával k pánovi. Čiže neprestane sa modliť, znamená aj mať každodenný oddelený čas, aj uvedomovať si pánovú prítomnosť, ako hovorí Abraham svojmu sluhovi, že Boh, pred ktorého tvárou kráčam po všetkine svojho života. Uh, uvedomovať si Božiu prítomnosť, kráčať v Božej prítomnosti, žiť v spoločenstve so Svetým duchom, aj keď práve k nemu nehovoríme. Verím, že oboje je potrebné. Že byť duchovným človekom znamená aj mať oddelený čas na modlitbu a slovo a stretnúť sa s ním v oddelenom posvetenom čase a taktiež to znamená zostávať pánovi, učiť sa chodiť duchom v jeho prítomnosti. A do tohto vás povzbudzujem a ja osobne na základe toho slova, či ste aspoň hodinku nemohli so mnou bdieť, Chcem povzbudiť každého jedného učeníka v zboroch, ktoré pastorujem. Pozdravujem vás, bratia a sestry. Som rád, že aspoň takto sa môžeme vidieť, respektíve vy mňa. Ja vás tiež vierou vidím, nepochybujte. takže, takže je to dobré sa vidieť takto a povzbudzujem každého jedného hodinku. Oddel hodinku na slovo, na modlitbu, oddel hodinku a Ježiš nám dal v Getsemane príklad. Inakšie nebudeme schopní vziať každý deň kríž na seba, žiť v duchu, ale keď sa modlíš, keď si v slove načerpáš múdrosť, sílu, Tí, ktorí očakávajú na hospodina, na nadobu dajú novú silu. Budeš kráčať, budeš bežať, budeš znašať sa na krídlach ako orol, pôjdeš v nadprirodzenom živote, budeš žiť život Božieho syna. Budeš schopný rozpoznávať, do čoho ťa otec vo vádza a budeš schopný kráčať v duchu. Takže toto je, toto je moje povzbudenie, verím, že to je povzbudenie, že to je odkaz od Svetého Ducha. Uh, takže budeme sa ešte na záver modliť, ale predtým, než sa budeme modliť, vás chcem povzbudiť do Bohu milej činnosti, vždy keď sa takto zídem aj v online priestore. Uh, uctievame pána, nie len uh, tým, že počúvame jeho slovo, nie len tým, že sa modlíme, ale uctievame pána z našom majetku. Uh, my sme sa rozhodli nasledovať pána. Preto prinášame celý desiatok do domu Božieho. Preto, uh, preto podporujeme Božie dielo svojimi zbierkami, svojimi darmi. Uh, a robíme to na každej bohoslužbe. Hej. Súčasťou našej bohoslužby je prinášať dary, je prinášať obete. A vždy, keď sa stretneme uctiť pána, to robíme. Takže aj dnes vás chcem povzbudiť, uh, povzbudiť Božím slovom, ktoré hovorí, že kto hojne rozsieva, hojne bude aj žať. A uh, ako už máte vo zvyku, či už cez QR či už e, proste nejakým iným spôsobom, online spôsobom, alebo oddeliš to do obálky a donesieš na bohoslužbu, e, akokolvek, ale oddel, oddel, teraz oddel, teraz pošli e, online spôsobom, pošli svoje peniaze, teraz ich oddel do obálky. Uh, urob to teraz, v čase bohoslužby, lebo teraz je čas uctievať pána. Uh, takže to je, to je povzbudenie do, do, do obetovania pánovi. Chcem pripomenúť sluby viery, uh, kde sa zbierame na pozemok, na budovu. My sme dali také, také silné povzbudenie, uh, aby sme zväčšili naše záväzky hej, tento rok. Ale chcem vás povzbudiť, aj keď neviete navýšiť svoj záväzok aj koľkokolvek proste by ste sa vedeli zaviazať. Zaviažte sa, podporujte Božie dielo. Boh je naozaj verný a je to spôsob, ako Boh vyslobodzuje svoj ľud z chudoby a vnáša do prosperity. Je to zákon sejby Takže aj to, aj tým preukážeme svoju vieru že dôverujeme Pánovi, že keď dáme na Bože dielo, že On sa o nás postará a tým preukazujeme aj svoju lásku k Pánovi, k Božiemu dielu. Takže ďakujem, že podporujete Božie dielo, ďakujem, že, že zasievate a, a verím, že budete hojne aj žať. A budeme sa ešte na záver modliť a uh, vidíme sa takto aj o týždeň. A poprosím hlavne mikulášťanov a popračanov, príde oznám, že kedy budem mať online skupinu tento týždeň. Zrejme to bude v pondelok alebo v útorok, dajte pozor. Tento týždeň tiež mala byť online skupina. Hovorím o Mikuláši a Poprade, hej. lebo sú nejaké dôležité veci, ktoré chcem oznámiť ohľadom ďalšieho fungovania, takže Uh, nepodarilo sa to uh, kvôli technickým príčinám. Znova nám tu v budove padol internet a nepodarilo sa nám to ani cez mobil. O, idem to vysvetovať. Proste technicky sa to nepodarilo zrealizovať. Takže dajte pozor na Facebookoch, na mailoch, kedy bude skupina. A uh, poprosím všetci, aby ste to vypočuli, lebo pôjde dôležitý oznám. Uh, poďme sa modliť na záver. Halleluja, Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že môžeme zostávať na vinom kmeni, v Pánovi Ješovi Kristovi, že Jeho slova môžu zostávať v nás. Ďakujeme Ti, Páne, že skrze Slovo, skrze Modlitbu môžeme zostávať v Tebe a prinášať mnoho ovocia na Tvoju slávu. Otče Nebeský, ja sa modlím, aby si dal milosť, Páne, na pokánie každému, Páne, v kom sa zakorenil hriech, kto upadol do neprávosti, daj milosť, nadýchnúť sa Tvojej lásky, Tvojej milosti, vyznať hriechy, učiniť pokanie, znova sa navrátiť do Otcovho objatia, do Otcovho domu. Modlím sa, pane, aby každý jeden brada, sestra, každý jeden učeník vedel, uh, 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 vedel na každý deň, pane, hľadať Tvoju tvár, aby o nás platilo ako o Tebe, že každého rána prebudzaš naše ucho, aby sme počúvali ako učeník, a aby sme potom vedeli občerstviť slovami povzbudenia, slovami viery, slovami milosti, každého a jedného, s kým prídeme do styku, aby sme vedeli priniesť uzdravujúcu, vyslobodzujúcu milosť. Halelúja, priniesť Tvoju lásku, Pane, Tvoj pokoj, priniesť Tvoje kráľovstvo. Prosím, Pane, aby každému jednému si pomohol na každý deň zbierať mannu, na každý deň sa nasytiť chlebom z neba, na každý deň hľadať Tvoju tvár, Pane. Nech nájdeme radosť v Tebe, vo svojom Bohu, nech nájdeme radosť v Tebe, Pane, a modlím sa, nech každý, kto prispal, pridriemkal, sa vie prebudiť, vie vstať z mŕtvych a vie bežať svoj beh, do ktorého je povolaný Otče. Posilni nás, nech vieme aj v tieto dni naplniť e, Tvoju vôľu, nech vieme hľadať Tvoju tvár, prijať inštrukcie, radu z neba a smelo kráčať v tom, čo máš pre každého z nás, v mene Pána Ježia Krista. Amen. Amen. Nech vás pán požehná, bratia a sestry. Máte sa dobré, buďte šťastní, buďte radostní, lebo pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom.